Ahojte, v tomto videu sa ukážeme jednoduché cvičenie na chrbátik. Sú to kompenzačné cvičenia, tak aby ste vyrovnali disbalanciu, ak nosíte dieťatko na pravej strane alebo nosíte nákupy na ľavej strane, tak aby ste si vlastne túto záťaž vyrovnali. Takže klakneme sa na kolienka, kolená sú na šírku ramien, dlane taktiež. Dôležité je, aby ste medzi stehnami a brúškom mali pravý uhol. To isté medzi hrudníkom a pážou. Hlavička smeruje smerom dole, tak aby chrbtica pokračovala v predĺžení tela. Zdvihneme do kríža pravú ruku a ľavú nohu s výdychom a vrátime sa späť. Ešte raz. Výdych a nádych. Výdych a nádych. Vždy pri tom cvičení vlastne v tej maximálnej pozícii, ktorá je hore, v tom výdychu podržíme 2 až 3 sekundy a vrátime sa späť. Dobre? Výdych a nádych. Výdych a nádych. Je to veľmi jednoduchý cvik, pokiaľ sa cítite, že už máte trošku naviac, kľudne si zoberte do ruky minerálku, pol-litrovú, 1,5 litrová bude asi ťažká, tá pol-litrová určite stačí a môžete si to cvičenie zacvičiť v 3 sériách, 20 opakovaní. Určite aj každý deň.